Budem. Stromek sa u nás stavia deň pred Vianocami. Na Vianoce sa neje. Až cca o 17.00 na večeru oplatka s medom, makové pupáky, kapustnica, ryba so šalátom, klasika. Dojem poviem, ja. Stomper, ránečko. Takže ránečko. Aj keď robíš nočné a teraz si sa zobudil, tak hej. No veď, akurát hovorím, že hej. Že ránečko, že keď pracuješ, tak hej. Capricorn, čau. Ja normálne do 16. A prečo ma potom zdravíš ránečko? Prečo ma blbneš? Capricorn, hej, je tu kopec snehu, ale tak normálne, tak do tých, no, 20-25 cm zatiaľ. Ja vždy tak zdravím. Ja furt pracuj, veď si vravela, že budeš vypínať hodinu. To bolo pred hodinou. No, No, tak, najprv, poradie. Má som hriankový chlebík, pocesnakovaný, nadretý maslom, troškou horčice, šunka, syr, uhorka, zabalené. Lebo táto klasika mi dnes na obed, alebo teda po obede, velice chutila, takže som si to zopakoval. A chutilo mi to opäť, úplne jednoduché. Ja furt pracujú, vypne... Aha, to už som čítal. No, a teraz, čo sa týka tých Vianoc a tohoto všetkého, idem popri tom brúsiť, tak my máme, že posledný adventný víkend manželka urobí stromček, tak aj ho pripravím, donesiem a tak ďalej a ona ho zdobí. Máme malinké stromčeky, takže potom akurát je svetielka. Ja jej pomôžem rozvešať svetielka, lebo to je vždy také káblovanie a také kráviny. A ona ho potom ozdobí, čo je tam, ja budem zavádzať pri tom. My nevešiame ani salonky, ani také sladkosti a tak. Máme normálne slamenné ozdoby a guličky a sklenené a také, však taká klasika. A na štedrý večer robievame tak, že večer pred štedrým dňom robievame šalát. Väčšinou ho robievame, sme ho robievali s chalanmi, ale posledný krát už to robieva viac menej Jakub, alebo teda ja s Jakubom. Alebo v konečnom dôsledku už ho robí Jakub. Aby som bol úplne presný, tak ja mu tam len občas pomôžem s niečím a naposledy ho, myslím, robil Jakub. Celý sám. Teda Eugenko, Jakub. A to robíme večer. A na druhý deň máme na obed šošovicovú polievku, na raňajky
kto čo chce. Keď niekto chce, tak nie je. Keď niekto chce, tak si dá